tomto videu si ukážeme, ako si môžete personalizovať svoj RF Trader. Základnú úpravu výzoru celej schémy je výber medzi tmavou a svetlou schémou, ktorú si vyberiete jednoducho kliknutím na toto tlačidlo. Upravovať výzor môžete aj konkrétne grafu, či už farby sviečok, alebo farby pozadia, alebo takisto farby indikátorov a ich nastavenia. Spravíte tak jednoducho pravým kliknutím myši kdekoľvek na grafe a následne v tabuľke, ktorá vám vyskočí, kliknete Settings, otvorí sa vám Chart Settings okno, kde si môžete upraviť akékoľvek detaily, ktoré chcete zmeniť, či už farby, time zónu a tak ďalej. Ak dokončíte svoje úpravy, dôležité je, aby ste si uložili šablónu, pretože bez toho vám vaše úpravy zmiznú. To znamená, že po úpravách, ktoré vykonáte, kliknete na tlačidlo OK a následne v hornej lište kliknete na ikonu šablóny, vyskočí na vás okno, kde si pomenujete svoju šablónu a dáte uložiť. Hneď ako svoju šablónu uložíte a prejdete kurzorom na ikonu šablóny, zobrazí sa vám daná šablóna medzi uloženými. Ďalším dôležitým nastavením je to, že ak budete mať viacero šablón a chcete si určiť, ktoré vám systém otvorí pri spustení platformy, môžete nastaviť v ikone nastavenia a vybrať jednu z možností, ktoré režim šablón ponúka. Ak zakliknete otvoriť všetky obľúbené šablóny, otvoria sa vám všetky obľúbené šablóny, ktoré zakliknete ako obľúbené touto hviezdičkou. Ak ich bude viac, otvorí sa vám viac okien naraz. Ak si neoznačíte ani jednu šablónu hviezdičkou, teda ako obľúbené, musíte nastaviť režim šablón ako otvoriť všetky šablóny. Ak by ste chceli niekedy v budúcnosti odinštalovať platformu RF Trader, urobíte tak kliknutím na 3 bodky vo vrchnej lište a kliknete na Uinstall RF Trader a takisto aj túto možnosť, aby sa vám všetky dáta týkajúce sa RF Tradera z počítača vymazali. V prípade akýchkoľvek otázok, prosím neváhajte kontaktovať našu zákaznícku podporu, kde sa vám radi budeme venovať a vysvetlíme prípadné nejasnosti.